Parque Nacional Los Tres Ojos. Včera, keď nám ten delegát hovoril o tom, že nemáme si cez nich buchovať túr, pretože že to je také zle zorganizované a nepohodlné, tak ja uvidíme, no akože chápeme už asi čo myslel tým, pretože furt stojíme, niečo robia, neviem čo, odišiel ten jediný, čo vedel po anglicky, teraz furt iba po španielsky hovorí a proste nikto nám nepovedal, čo sa deje. Iba tu stojíme, veľa ktorých ľudí zavolal, nejakí random ľudia sa došli. Uvidíme, čo sa bude diať. Takže čaute, dneska sme mali ísť na výlet o 8, ale nejdeme. Možno pojeme o 9, ak vôbec pôjdeme, pretože tomu Jovi vypadla elektrika a bez toho sa nevie chovať auto a všetko. A tá elektrika vypadla pretože bolo v noci zemetrasenie. My sme sa na to tiež zobudili. A bolo... No dobre, moja sestra sa zobudila nás potom. Stredne silné zemetrasenie a bolo ich viac, ale my sme teda cítili len jedno. Ujo ani nedošiel nakoniec. Ešte stále mi ani neodpísal. Ešte furt nemá ani elektriku, lebo tá správa mu ešte ani nedošla. Tak ideme do minimarketu kúpiť veľké veci, čo potrebujeme. Dúfam, že tam bude tá USB-C, ten adaptér, pretože to fakt akože potrebujeme, neviem si nabiť teraz dron. A máme iba jeden normálny adaptér a jeden nie dosť na všetku elektroniku, čo máme. Viete čo? Za toto pýtali, že $10. A za toto ďalších 10. Ty kokos. OK. Thank you, bye. 3, dobre. Takže tento obchod, ako ste videli, je lacnejší než ten predtým. Tak tu ešte jeden minimarket, ideme sa tam opýtať na tú onu. Na ten adaptér. Toto všetko za tieto dve veci za $15. Viete, čo sa práve stalo? Proste dve také domáce prechádzali, tak išli sme aj my prechádzať. Auta nás pustili a to je to, že keď auto zastaví, tak motárky samozrejme nezastavia, oni nevidia, prečo auto zastaví. Oni to auto obehli a Bianku skoro zrazili takto a Bianka by bola na zemi. Tatko fajčí cigári, ale my akože absolútne sa to nerozumíme. Sú to také, že za $40, za $7, za $20, ale akože vôbec nevieme. Ale by sme ho zavolať, ale on už spí, keďže na Slovensku je už neskoro. $6? Koľko ich chce akože? Ja nevím. Ešte aj rum by sme chceli, ale ani tomu sa nevyznáme. No, daj si to. Takže toto je, že vrejme taký typický dominikánsky nápoj. Čo tam povedala, že tam je, že víno, med. And this one. Okay, so like honey, rum and wine. Okay, thank you. A to je vlastne toto, že marihuana sa to volá. To je ten ich nápoj. Takže kúpili sme takto 4 cigáry, mandle v čokoláde, bielu čokoládu a asi rum. Ne, mama, to není drink, však to je zas tá marihuana. Takže akorát sme vystúpili z autobusu a ideme na loď. My sme akorát prišli na ten Bacardi ostrov. Sa potápali a tu sú zaujímavejšie ryby, než máme my pri hoteli. More, tak ako vidíte, je o mnoho krajšie. Je to tu aj čistejšie, aj tá pláž, akože aj od odpadkov.
Takže my sme teraz na Samane. To nie je ostrov, ale to je polostrov. Mali sme tu obed, taký akože formou bufetov, bufetových stolov. Takomto, ja neviem, či to je v takéto reštaurácii. Víš, jak vyzerá? Takže my ideme peši, asi ako ideme tri. Všetci idú na koňoch, ako môžete vidieť. My sme sa rozhodli, že nebudeme týrať teda tých koňov. Máme nohy, prejdeme to, to je nič. Hej, samé hovno. Ináč kúkajte, v šlapkách idem, takže toto fakt nie je túra. A sme tu, vodopád El Limón. Dneska je piatok a my dneska odlietame do Frankfurtu a do Viedne priletíme vlastne zajtra. O 12:00 sme spravili check-out z izby a 14:25 pre nás príde autobus, ktorý nás odvezie na letisko. Odlietame z Punta Cany 18:10. Takže neviem, čo budeme robiť akože 3 hodiny na letisku. A tak no.